Sima Martausová. Speváčka, určite ju všetci poznáte, ale vy ste študovali herectvo, mám pocit, nie? Vysokú som mala divadlo, áno. Na akadémii, myslím, v Banskej Bystrici? Na akadémii umení v Banskej Bystrici. Bystrici. A predtým bolo čo, stredná škola? A predtým som mala strednú priemyselnú školu. Priemyselnú, akú? Odbor som mala technicko-informatické služby. Čo to je? To máte také, že s počítačmi. Niečo s počítačmi. A popri tom aj sme čosi posústružili a tak, aj sme pílili. Posústružili? Učila som sa sústružiť, áno, ale ako... Tak počítať si, vysústružiť doma, to je dobrá škola, ako... Vysústružiť si doma počítač, nie? To zase nie. To nie? No, tak ako učili sme sa tam kadečo, niečo kadečo som si odniesla do života, niečo som zabudla, ano. Ani mi to nechyba. A, no a potom som šla na to divadlo vlastne na vysokú. Na to divadlo, no ale to prečo vlastne z tej priemyslovky, lebo to je dosť rozdiel. Ďakujem. Nech sa páči. Vy už teda pri tom sústružení, už takže spievať a nejaké... Ja už som možno, keď som išla maturovať, tak som si tak rozmýšľala, že kam by som šla a lákalo ma umenie. Umenie. Tak som skúsila najprv architektúru v Bratislave, kde ma nevzali. Nie? A tak som, že potom, čo je také, že kde by ma to možno bavilo, tie príjmačky, tak som našla, že na herectvo sú také celkom v pohode. A nejak mi to vyšlo, ano. Tak ma tam vzali, ano. Tak som to aj doštudovala. Áno. No a tak sa aj tomu trošku venujem. A už počas toho štúdia asi tá gitara a počas štúdia čo? Na výške, tam zase ma začala lákať hudba. Áno. Tam som si kúpila gitaru a začala som sa učiť skladať vlastné piesne. Tak v prvom ročníku už to nejak tak šlo. Áno. No a potom vlastne po škole, ale bolo nejaké divadlo, alebo nie? Po škole som skúsala ísť do Radošinského naivného divadla na konkurs a tam mi to tiež nejak vyšlo. A tak tam ma vzali do hry Polooblačno, kde vlastne aj doteraz hrám. No tak to ju chce vidieť v divadle, nech sa páči. Áno, no. Pozývam srdečne všetkých. Je to veľmi zaujímavé na konci. Lebo tam rodím. To vyzeralo, ako keby ste pozývali, že prosím vás, vydržte až do konca. Na konci je to veľmi zaujímavé. Nie, to, ja to tak cez seba beriem. Áno, že tam máte nejaký zaujímavé. Na konci mňa to strašne baví, už keď je, nie preto, že je koniec, ale lebo... Nie preto, ale lebo... Lebo už rodíte. Lebo už rodím. Ale tam rodíte, to je také zaujímavé. Ja to sme neprezradili nejakú pojmu. V živote som nerodila, tak si to tam tak užívam. Máte takú predprípravu vlastne, keď jedného dňa... Tak áno, sa učí tlačiť. No a skončí to teda ale happy endom tam. Áno, ja vlastne porodím pána Štepku. Je tak? Lebo ja hrám vlastne jeho maminu. A maminu? Behom predstavenia... Otehotnete? Ja otehotnem a jeho porodím, tak kto si môže tak povedať, že porodil pána Štepku? No, jedine vy asi. A jeho ano. Teda mama. A vlastne jeho naozajstná mama. Áno, jeho naozajstná mama. Tá si to môže povedať. Áno. No, ale teraz naplno sa spevu venujete. A teraz tak hlavne sa venujem spevu. A... Áno, tak sú to také vlastne trošku ako keby príbehy, dalo by sa povedať. Všetko, vy si robíte aj hudbu, aj texty teda. Áno. A vychádza to z vás všetko? Tie vlastne to sú také konkrétne nejaké udalosti, alebo... Áno, vlastne všetky piesne, ktoré skladám, sú zložené na základe niečo, čo som zažila. Alebo niekedy aj na základe niečo, čo niekto iný zažil. Tak sa mi to veľmi páčilo, tak aj tak som zložila už. No a keby sme nejaké príklady mohli uviesť, tak tam ja poznám také tie iPhony, telefóny. Ja, tak to bolo nejakú... z môjho života, že čo som bola... som si tak povedal, že nebudem o ňom hovoriť, lebo ja už som takto bola v jednej takej podobnej relácii. O tomto chlapcovi, on mi potom písal, že čo som to tam hovorila. Ja to o tom iPhoneistovi? No, a tak som si povedal, že preto som teraz taká mlkva. Jaj. No tak o inom dajme, no. Tak dáme niečo o inom. Toto ja vystrihnem, dajme iného. Ak by sa dalo o ktorom ste ešte nehovorili. Ak by sa toto dalo vystrihnúť, tak to vystrihnete. Vystrihnem, jasné. Jasné. Ako sa volal teda, aby sme to... Nie, keď tak... už to vystrihnem, vy no... budete rád, že nebude to isté, no. Že čo už bolo, no. Nie? No nie, tak o nejakom inom teda, o kom by sme v niektorých piesniach som sa aj kamarátkami inšpiroval, napríklad jedna. Však ona vie, o koho ide, ale vy neviete, tak zas to bude musieť povedať. Vystrihnúť, vie, také čo... možno to budete musieť vystrihnúť, a možno nie. A toto? Dobre, no. Tak skúsme ona, ju. A ona, akože bola v kruhači a zabudla odbočiť, tak ona zastala cuvla.
a odbočila a tak čúvala potom som zložila pesničku. Míle, čúvala v kruháči. No. Ale mi to prišlo také zlaté. Zlatá, no. Ale to môžeme nechať, nie toto? Môžete, ona však, vie, že je to o nej tá pesnička. Ona vie, že o nej možno iné sa v tom nájdu. Navyše. No. Tak toto môžete nechať. To nechám, dobre. Tak ešte dajme dať, aby mi ostalo v tej relácii, viete niečo? A tak povedzte, že niečo... Poďme k tej hudbe, to sú veľmi pekné pesničky. Sú také trošičku folkové, asi dalo by sa povedať viac. Nie? Ano. A tí fanúšikovia sú akí vlastne? Lebo poznáme takí tí rockoví fanúšikovia, samozrejme, tá pop music je tiež nejaká iná. Títo fanúšikovia sú akí? Tak ono je to zaujímavé, že oni sú rôzni, že rôzne generácie sa stretávajú. Áno, to je to vekové spektrum, ale ako sa, ja neviem, prejavujú pri tomto type hudby tí fanúšikovia? Aj chodia za vami, aj podpisy. Ja tak sa prejavujú Facebooka, tak, že prídu, že aj zatlískajú, že ano, keď zaspívam. No, tak to samozrejme. A niektorí sa prejavujú aj navyše. Áno, napríklad? Že niečo mi aj donesú. No! Tak minulý jeden pán mi donesol kompoty. Krásne. A vlastne ja mám v tej piesni Normálny život, tak ja tam spomínam, že by som chcela chovať včely. A včely? Odvtedy som dostala pár takých, že medov. Med. Takých fliaž. Nedávno, to by som teraz veľmi rada spomenula, áno, ak to pôjde aj v telke. Toto pôjde v telke. Vlastne, ale že ak... Ak sa to nevystrihne. Ja to nevystrihnem. Nie, myslel som, že ak toto nevystrihne, by som... Ja som mal... Nevystrihnem. Čo? Zostáva. Môže sa stať, že čo teraz poviem, bude trápne, ale ak to nebude, tak to vystrihnete? Nie, nevystrihnem. Na ktorú kameru môžem hovoriť? Ja ale do nie. Kamery to... To bude nejaká výzva. Nie, to... Ja som mala nedávno koncert v Novom meste nad Váhom. A tam prišli za mnou taká zlatá rodinka, strašne zlatá, že čo by ma tak potešilo. Že, a že či med, a ja, že med už mám dosť, že možno aj domáce, alebo... A oni, že my máme takú dobrú, že dajte adresu a my vám pošleme. Čo? A to už bolo mesiac dozadu a furt nič neprišlo. Čiže Slivovica to mala byť, alebo? Tak áno, oni hovorili, že oni strašne... Ticho! Bože, nepočujem! Ticho! Čo to malo byť, Slivovica? Áno, oni hovorili, že majú strašne dobrú. Dobrú, že majú strašne... A vy si im normálne dali... A ja som im normálne... Nikomu som v živote nedal svoju adresu, ale im áno. Im áno! A ja chodím domov, sa pýtam rodičov, že čo Bolí prišiel už? Balík, neprišiel nič. Tak rodinka... Do tej kamery teraz. A poďme. Výzvu, áno? Tak to som zvedavý. No, tak... Milá rodinka, ak si ma... No tak... Ticho! Bože! Tak ak si pamätáte, že čo ste mi sľúbili v tom Novom meste nad Váhom, tak by som bola rada, keby ste to splnili. Tak... A my s pánom Majeským sa pripájame k tejto žiadosti. Áno. Buďte takí láskaví. Prineste k ním tú Slivovicu. Adresu vedia? Adresu viete? Áno. Aj fotku povedali, že k tomu dajú. Čo dajú? Že aj fotku povedali, že dajú k tej Slivovici. Akú fotku? Svoju. Ich fotku. Ich. Na čo vám je ich fotka? Neviem. Fotku nenoste. A za trest diktujeme adresu. Marek Majeský. Ožvoľdíková 827. Áno, to je druhá fľaša. A ja som Dom kultúry Zrkadlový haj Petr Žálka. Ďalšia fľaša. A pokiaľ to do mesiaca u Simi nebude, tak potom pre všetkých divákov na ďalšie natáčanie. A ak to náhodou bude, tak môžete ma znova zavolať a doneseme vám. No.
držíme palce, aby teda CDčko vyšlo, aby ďakujem vás hrali všade, lebo naozaj sú to veľmi pekné pesničky. A keď sme hovorili o tej tvorbe, tak mňa napadla taká vec, čo keby sme hneď tu zložili na mieste nejakú piesničku. To by sa dalo? My? No, vy. Môžeme. Vy, že by ste zložili ako hudbu aj text s tým, že dáme si nejakú tému, nie? Že o čom by to mohlo byť? Povedzte nejakú tému, niekto. Slivovica. Slivovica. Ja aj one, 1. máj máme. Aha, máj máme prvý, zajtra je 1. máj. Láska, maj, Slivovica. Ja už mám chaos. Ale láska, dobre. Maj, Slivovica, dobre. A bude mať aj na to nejaký čas, alebo no teraz to ideme tvoriť. No jasné, čo, aký čas, prosím vás. Nemám, idem to písať ja mám rovno. Mám gitaru? Donesieme gitaru. Doneste nám gitaru. Sima, nech sa páči, tu je gitara. Ale tak. Ja nechcem teraz vyzerať ako že nejaký ako alkoholik, čo? Alebo čo. Tak radšej nie, to Slivovice dáme tak okrajovo. Ideme na to, takže dáme si, že 1. maj, alebo maj, lásky čas, bude taká hlavná téma a musíme tam zakomponovať aj Slivovicu. Tak poďme na to. Tak vy ste povedali, môžete začať. Ja? Alebo čo? No tak vy skladáte tie texty. Hej, ale som väčšinou tak, že v kľude. V kľude, no tak ja neviem. Zajtra je 1. maj. Slivovicu nalievaj. Slivovicu nalievaj. Áno, tak chceli sme tak okrajovo, áno, taký, áno. A to zajtra je 1. maj a slivovicu nalievať, to by ste mohli možno ešte spievať. No to budú, no jasné. Oni chlastú, všetci tu. Ak ju náhodou vypijeme... Okrajovo sme povedali. No. Znova si nalejeme. Toto bude fajn, keď budeme ale naozaj všetci spolu spievať. Zajtra je 1. maj, slivovicu nalievaj, ak ju vypijeme, znovu si nalejeme. Také hlboké. Dobre, teraz vy to musíte vec skladať, no. Čiže čo také, o láske niečo. O láske. Maj. No, mne tak napadlo, ja s 1. majom mám len jedinú skúsenosť v živote. A to bola strašne zlá. A to, neviem. No povedzte. A však ja môžem byť vlastne v pohode, keď to bez hlavy strihneme. Viete, ja to poviem. Ja odhlásenie na konci tejto relácie, milí diváci. Videli ste ďalšiu časť. Dnešným hosťom bol Marek Majeský. Mne, čo sa vám stalo? Mne napadol môj príbeh, lebo vlastne 1. maj je známy tým, že sa treba poboskať pod čerešňou. Hej. A mňa raz takto, keď som mala 15 rokov, tak zavolal akože chlapec, že poď ideme sa poboskať, ale musíme preliesť plot, lebo tam je čerešňa v tom dvore. Áno. No a tam bol aj pes a keď akurát sme si išli dať pusu, tak vybehol spoza tohto, áno, tak ma tam ráfol a ja som, no to bolo ako celé zle. No tak o tom by sme mohli. A odtedy akože tak... Sa neboskávate. Pod čerešňou. Odtedy to neuznávam. Pod tou čerešňou. No. No tak dajme o tomto niečo teda, no. Daj, tak ja to zoberiem a môžete sa zatiaľ vy dvaj rozprávať. Peťo. Ako to máš s alkoholom, Marek? Ale ja iba tak okrajovo. Okrajovo, to je. Nalievaš si po okraj, hej? Tak okrajovo. No, ako to vyzerá? Milí diváci, uplynula pol hodinka a my sa opäť vraciame, ale nie. Mala to hneď. Čiže môžem ísť takto bližšie ku vám? Áno, tak ja som si to tak vymyslela, akože idem varovať tie mladé dievčatá. Aby nešli... Čo majú 15 rokov, že cez plot. Tak. Lebo tam môže byť pes. Presne. Aha. Tak už to nemusím spieť. Takže poďme najprv toto. Sima Martausová, pieseň o 1. máji. Zajtra je maj, slivovicu nalievaj. Ak ju vypijeme, ak ju vypijeme, znova si nalejeme. A toto... Ak ju vypijeme, znova si nalejeme. Výborne, to vieme. A teraz ideme strofa. Tak toto je tá moja, teda áno, varovanie. Áno, varovanie. A potom príde refrén, ten no, ja som to všetci zvorejme. Inak práve keď som to tak počula, a ja, že sa mi to páči, mne tak napadlo, že tú melódiu som neukradla niekomu momentálne. Je to dosť možné, ale to vôbec nevadí.
Tak sa ospravedlňujem kapele, ktorá má niečo podobné, ale tak však vystrihneme. Zima! Nechaj sa zvábiť pod čerešňu, nič dobré ťa pod ňou nečaká. Aj mňa raz takto šuhaj hodil za plot a už som bola v zuboch vlčiaka. Zajtra je maj, slivovicu nalievaj. Zajtra je maj, slivovicu nalievaj. Si nalejeme, ak ju vypijeme, znova si nalejeme. No bravo! To nie je všetko, ešte že je tam záver. Dobre, besnota je hrozná. To bolo, lebo on ma v podstate nezahryzol, on mi iba trošku zahryzol. Trošku. Ale ten pes teda. Nechaj sa zvábiť pod čerešňu, nenechaj sa májom močariť. Raz ma takto hodil šuhaj za plot a už som mala v zuboch vlčiaka, svoju krásnu sukňu. Sima Martausová! Teraz by sme si mohli urobiť takú hru. Toto občas tak hrávame. Zahráme si dnes šarády na tému československý film. My dvaja budeme súťažiaci. A ty budeš musieť podľa toho, čo my predvádzame, uhádnuť, o aký film ide. Idem začnite. Prvá, dobre. Vyťahnite si tému, ukážte ju divákom. Nedívam sa, nedívam sa. Nedívá sa. A ty musíš uhádnuť, aký je to film. Vidíte? Vidíte? Vidia. Vidíte? Dobre. Dobre. No, takže nech sa páči. A teraz dáme si, aby to malo nejaké pravidlá, 30-sekundový limit, dobre? Takže časomiera beží teraz. A ty hádaj. Perím baba. Trhá kvetiny, vonia kvetiny, včielka Maja. Film, československý film. Aj to nebol film československý. Český alebo slovenský. Kvety, trhá. No veď kvety a čo? Kde môžu byť kvety? Veď uvažuj. Na lúke. Kde? Na lúke. A ešte kde? V obchode. Nie. A keď ich musíš otrhnúť, kde sú? Kde sú kvety? V kvetinárstve. Nie. Nie. Kde prírode. Ešte? No v prírode, no. Na lúke. Veď. Ako sa to volá? Jaj. V prírody. Trhala fialky dynamita. Nie. Trhala fialky dynamitom. Zahrala som ti dynamit, nie. Trhala fialky dynamitom dynamit v obchode. Dynamit som nehrala. Ja si vytiahnem... No ja neviem, no tak... To bude veľká sranda, čo? Vidíte? Idem, hej? Aha. To je nejaký známy? Slovenský. Hm.
Frankensteinova teta! Ježišmar! Nech sa páči. Ja je Frankenstein. Frankenstein. A potom prišla teta. Teta. No počkaj, tak možno teraz sa to... No. No, to je ľahké. No určite. No hej. Vlastne som došiel na to, že to budú asi filmy, ktoré som ja robil. Neviem. Môžeme. Ty si tam hrala? Ty si tam hrala, alebo čo ukazuješ na... A prečo ukazuje na seba? No prečo? Je ako zrkadlo, hej? A tak prvé písmeno aspoň. F. Ale prečo robíš toto, keď je to F? Fontána? To pre... bola Fontána? Pre Zuzanu, no to... No. Zuzana! Zuzana. Ale keď robíš toto, lebo... to bola Fontána pre Zuzanu. On ma kritizuje. No. Už si nič neukážem. Ale uhádol no, no nie, uhádol. Uhádol si, lebo som ti prezradila F. 1-0, 1-0 pre pani Zuzanu. Ďakujem. No dobre, no tak... Nesúhlasím. A teraz to pôjde, uvidíš to. Hej. Ja. Idem tam, nech máte voľné pole. No, ja som za vám. Aha, jaj. Má to, počkaj, počkaj, počkaj. Má to dlhý názov? Dve slova. Román pro ženu. Nie. Počkaj, to zase... Všetko, čo mám rád. Nie, všetko, čo mám rád. Tak všetky tu bereš jednu za druhou. Ja, pardon, presa len. No, jednoduché. Neviem, fakt, to je známy film. Veľmi, veľmi známy film. Neviera po slovensky. Čo je toto za producent, prosím ťa? Na to by som neprišiel. Tak ešte, do tretice. Chcela šepnúť, že čo keď je ženatý? No. Takže je? No. No, tak ja... Tak ešte, ženatý? Poďme. Si ženatý? Áno. No, to som nevedel. Ja to si nevedel. To je ťažké, ale toto predvádzať tieto názvy, fakt, ty. Je. Tebe sa zdá, že to ako... No, to je ľahké. No. Uhádol jednu zo štyroch, čo? No. Niečo píšeš, no. Dvaja to zahráme, lebo tento, no. Tak urobíme to inak, hej? No. Ukážete papier mne, zahráte im, ich je tu 80, či je niekto z nich na toto príde. Na toto? Nie na toto, na to ďalšie. Čo? Na to ďalšie? Áno. Ale toto nevieš? Ke... Marečku, podejte mi pero. Ja nemám písť. Veď ale máš tému. Dobre. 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 Ja sa rád znemožním. Rád sa znemožním. Áno? Teraz, čo si povedal, že ty to chceš vidieť? Ja to uvidím. A oni ti to uhádnu. Áno, a vy im to môžete robiť. My dva to budeme hrať. No, to je to najľahšie, čo mohlo byť. Stavím sa, že neuhádnu. Nech sa páči. Môžeme, hej? Aha. A my ne... Ale ja neviem. Ukáž. Ja?
No? Môj? Uhádli. Hrne. Dobre. Máš poslednú šancu. A je máš poslednú šancu. Je to ťažké, čo? Máš poslednú šancu. Kto bude hádať? Kto bude predvádzať? Rudo? On háda, má poslednú šancu. A zahráme to dvaja. Zahráme to dvaja teraz, dobre? Toto, keď neuhádne. A však to je ľahké. No. Pupendo. No, pupendo. No. No počkaj, keď sme si robili teraz takú, že ona scénu filmovú nejakú, nie? Herečka, to by si mohla no? využiť. Dobre. Chodíš na tie castingy, v akom filme by sa to mohlo odohrávať? Ty si v bare, klaviristka, čo by to mohlo byť? Špionážny film? No, dobre, tak dáme špionážny film, tak ja čo by som mohol byť? James Bond, nie? James Bond. James Bond, že? Jak vyšitý. Počkaj. James Bond? Sterchové, čo? Ja viem. Tak dobre, tak akože tak urobíme si takú scénku, že James Bond príde do kaviárne a Bond girl hrá na klavíri a neviem, čo z toho bude. Tak uvidím, hej? Dobrý večer. Dobrý večer. No ale ty musíš furt hrať. Ja budem hrať svoje pocity. Pocity? No? Toto čo bolo pre Boha? To bol môj pocit. Zo mňa? To bola radosť. To... No? No dobre, no. Prichádza James Bond. Dobre, ako... Aha, dobre. Tak, lebo, že dobre, nemáš, ano, poďme nebo, s tebe. Prichádza James Bond, no tak. Moje pocit, dobre. To čo bol za pocit? Akože... Radosť? Že jupi. Že obsluha došla z one s koniakom. No, ťašník, konečne. Dobre. James Bond prichádza, bože môj. Čo spraviť, nie? Hello. Hi. Vy tu hrávate v tomto bare? Oh yeah. Áno, vy ste ak... To v angličtine to ideme hrať. Tak... Yeah. Po slovensky. Po slovensky to je? Dobre. Tak môžem prísť. Hello. Hi. Hi, hi. I am Bond. James Bond. I am Dosh. Bardo! Oh! Čaťo sama. Úplne sama. Úplne sama? Osamela. Where are you from? Senec. Oh! You know, Sunny Lake. Sunny Lake? Yeah. Oh, yeah. Oh. Beautiful place. Yes. To sú všetky slova, ktoré viem po anglicky. To stačí. To stačí, no. Si slobodná? Áno. Oh. Very slobodná. Very slobodná. Najviac. Najviac slobodná, oh, yeah. Oh. Čo robíš dnes večer? Hram. Krásne, no way, no. Oh. What? Oh. Máte krásne hodinky. Hodinky, oh yeah, to sú... To vyzerajú ako také, ale to sú špeciálne bondové hodinky. Really? Really, really. Áno, okay. Celé to tu rozrili. Oh yeah, to. Okolo hotela to rozrili. Oh. Čo také vedia? To špeciálne sú hodinky, bondové hodinky. Oh, to majú špeciálnu funkciu, taký skener. Ja keď to zapnem a takto preskenujem osobu, ano. Teda konkrétne vás, Doš, okay. Bardoš, okay. Okay.
Tak ja zistím, čo má žena oblečené pod týmto dres. Oh. Mám to vyskúšať? No. Tak ja si vás preskám. Dobre. No, no. Nemám čo tajiť. No. Nejaký portík? Áno, tak, ale tak mne to tu vyhodilo, prosím vás, však vy nemáte nohavičky. Mám? 100% 100% I have. A do prdele, zas mi idú o hodinu skorej. Poďme už mi k tomu moderovaniu, čiže duel, to je teraz také. To je veľmi populárna, sledovaná relácia. Pozeráte duel? Áno. Aj súťažíte, skúšate sa? Najvyšší čas je si trošku zasúťažiť, ale teraz ja budem moderátor. Super. A ty budeš súťažiaci. Či sa na teba niečo nalepilo? Vieš, v tom dueli. Jasné. Ideme na to? No. Tak poďme. Poď tuto niekde to. Potrebujeme taký ten... Tu mám, aha, pultík, nie? Pozri, aký mám pekný pultík. Môže byť do duela. Krásny. Krásny, aj s inšpiráciou. Aj s inšpiráciou. Áno? No poď sú. No. Súťažiacu nejakú? Počkaj, ja sa musím chytiť. To sa držia? Ty sa áno, čas? Jasné. Súťažiacu nejakú? Lili, poď. Zoznámte sa. Teším vás. Najprv. Ahoj, ja som Gregor. Ale musím sa spýtať. Súťažiaci číslo 1, odkiaľ ste? Čo robíte? Á, jasné. Bože, aké toto sú vaše záľuby? Dobre, tak ideme. Súťažiaci číslo 1, odkiaľ ste? Gregor. Statier. Nie, počkaj. Ako sa voláte? Nie. Sa nepýtal ešte. Dunajskej stredy. Odkiaľ ste? Z Dunajskej stredy? Z Dunajskej stredy. Ako sa voláte? Gregor. Gregor, áno. A vaša súťažiaca číslo? Číslo 2, áno. Ako sa voláte? Volám sa Lili, Ladislava. Priezviskom? Maníčková. Tak už viete teda ozaj, kde bývate? Bývam v Košiciach. Áno. A pochádzam z Lipian. Z Lipian, áno. Telefónne číslo? To potom. Potom, dobre. Áno. To ja nerobím, ale. Toto ja nerobím. Nie? Nie, vôbec, v žiadnom prípade, no, akože. Mohol by si. No neviem, neviem, čo? Neviem. Nie? Či by ma nevymenili. Vo verejnoprávne to sa nesmie? Mm-mm, nie, laškovať so súťažiacimi. No dobre teda, no. Ani s chlapmi. Ani s chlapmi? Ja si myslím, že môžeme sa pustiť do prvého kola. Môžeme. Áno, môžeme. Áno, tak pozor, prvá otázka. Sústreďte sa na súťažiaceho číslo 1. Koľko kostí sa spoločne spája, teda sklbuje v artikulácio cuneonavictularis? 6, 2, 4 alebo 3? Mohli by ste mi zopakovať otázku? Pokúsim sa. Ale než mi to nebude platné, lebo vôbec som nerozumel. Počkaj. 6? Nie, správna odpoveď je 4. Ja si nerobím žarty zo súťažiacich. Ako poviem, že Ježiš, je mi to veľmi ľúto. Ježiš, to mi je tak ľúto, že to... Bože môj, iste ste to vedeli. Áno. Presne. Mali ste to na jazyku. Musíš ma upokojiť. Upokoj. Ja nemôžem sa dotýkať. Upokojte sa, prosím vás. Počkaj, ale tam sa vyberajú tieto, ja som... Nie? Témy sa tam vyberajú. Témy sa vyberajú. Áno. Vyberáte si tému, Lili? Napríklad? Aké sú možnosti? Ja neviem. Matematika. Matematika. Chémia napríklad. Matematika, výborne. To tak. Najhoršie na začiatok? Sústreďte sa, áno. Matematická otázka. Prvá, koľko je 2 a 2 lili? 4. Výborne! Výborne. Výborne. A tam si súťažiaci doprajú, takže... Ďakujem krásne. Dobre. Ideme na druhú otázku pre súťažiaceho. No, som zvedavý. Číslo 1. Vybrali ste si dejiny. Ktorom... 1526. Nie, nie. V ktorom roku vandali vyplienili Rím? 456. Boli ste blízko? Nie. Oh, bože. 455. Oh, a tak blízko ste boli. Ale my máme toleranciu väčšinou. U nás nie. Lili, poďte sem, poďte bližšie. Ale keď stojí ďaleko, môžem ju akože, aby išla bližšie? Nie, ona nemôže, lebo každý súťažiaci má svoju kameru. No, dobré, ja mám dvojku, Lili má trojku. Áno, takže poďme ďalšia otázka. Áno, vyberajte si tému. Vyberte mi vy, ja vám dám. Dobre, kľudne. Tak ja neviem, napríklad niečo, rozprávky býva taká téma. Rozprávky, z rozprávky do rozprávky. Kto je autorom Dobšinského rozprávok? Počkajte, to bude ťažké.
to bude asi... Že by to bol Dobšinský? Výborne, výborne, gratulujem. Gratulujem. Ja to nemôžem moderátor? Medzi nami je pultík. Približne pol metra. Tak. Pol metra, ne? Nemôžeš. Nemôžeš, ja no dobre, no tak ideme. No. Ideme ďalej, áno. Tak ja neviem, napríklad vyberte si nejakú tú tému. Lesníctvo. Lesníctvo. Dobre, takže. Pola. Ako sa povie po latinsky? Bližšia košela ako kabát. To tak dole sa potrebuješ kabát. Cogito ergo sum. Dobre. Nie, nesprávna odpoveď. Správna odpoveď je B. Tunika palio proprior. Ďakujem. Áno, pekne. Takže zatiaľ. No, to mi je tak ľúto, naozaj, Gregor. Ani tretiu otázku ste nevedeli. Bohužiaľ, Bože, ako nevyšli. Ste sa vy k nám dostali. Lili, súťažiačo číslo 2. Áno, tak poďme. Povedzte meno moderátora show, ktoré iniciály sú NV. Neskoro večer. Má. Nesprávna odpoveď. Mali ste povedať meno moderátora. Aha. Nevadí. Dobre, 3-1 je to. Dobre, tak posledná otázka. Áno. To si ti nahrávam. Ja viem, zlata si. Dobre. Zlata si, takže poďme. Občas to tam aj býva tak, áno. Že keď už súťažiaci nemôžu vyhrať, tak čo? Tak sa snažia jeden druhému nahnať body. Aha, no v tomto ale... ti iste pomôže, počúvaj. Áno. V ktorých bunkových organelách sa metabolizuje acetyl-CoA? Viete to, Lili? Mitochondria. Výborne! Výborne! No, takže náš duel dnes skončil... 3-2. 3-2. 3-2, no. Ja sa odoberiem z Lili k bankomatu. Gregor Mareš! Takže dajme si prvú herečku, ktorú by si podľa mňa mohla dabovať. Nie, Holberry, čo? Mohla? Mohla, tak skúsme, ako by vyzerali. Dobre. Ale na mňa si tak nereagoval, keď som prišla. No. A? Kiklop. Zatiaľ si skúšaj artikuláciu. Kým ťa nastavia? Áno. Čiže... Môžeš také teraz nejaké texty nezáväzné, ako... No. Z Národného divadla niečo z tej hry, prosím ťa. Kde som? Tu som. Si, dobre, nastav si nos. Jak? Čo? No. A teraz môžeme ten text skúsiť, dobre? Čiže teraz dáme, že dramatický, dobre, moment. Snažila som sa ťa vytesniť do svojho života. Ale môžeš mi povedať, kam mizne drevo, ktoré si nikto neobjednáva? Verím, že záznamy z kamerového systému fabriky by mohli pomôcť usvedčiť Romana. Výborné. No. Dajme si ďalšiu herečku. Tak ja myslím, že to by si... No, to je... To je... Mila... Kunis. Kunis. Tiež by sa jej hodila, nie? Originál? Originál. Ten, čo je lepšie? Náš originál je lepší? Je. Áno. Tento pán prišiel so mnou. Áno. Fiu, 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 zimný vietor fúka. Výborne. To aha, počkaj, to, no to bolo dobre tá zlá, ukáž tú zlú. Áno, ideš tej krčmi teraz, áno. Výborne. Dobre, ale mali sme dramatickú verziu, tak teraz dajme erotickú polohu. Že ideš zvádzať niekoho tým textom, tak... Michal by mohol byť Pauleo porou. Ale asi najskôr odmietne. Zrejme sa rozhodne, že musí Borisovi pomôcť za každú cenu.
ale podarí sa im nájsť proti Romanovi rozhodujúci dôkaz. Selena Gomez. No tiež, nie? By mohlo, celkom by si mohla dávať, podľa mňa. Mali sme teda dramatickú, mali sme erotickú a teraz, ja neviem, dajme nejakú pojašenú tínedžerku, nie? No. A ty východňarsky vieš? Ja neznám. Tak niečo povedz, Selene sa to hodí. Troška hlavu na bok. No. Ceším, že som tu s vami, všetky Máneška a... Budze paradzina. Ešte pošmejeme, da kuštičko. To tu graduje nenormálne. Ideš. No, v dabingu sa musíš... V dabingu sa musíš popasovať aj teda... s herečkami inej farby pleti, samozrejme. Takže ako by ti toto sedelo? To je dobré. Toto daj, no. Bezzubá starenka, to je výborné. No a teraz, no tak daj bezzubú starenku, poď s textom. Neviete, aké lieky by mi boli dobre na rast zubov? Mám také spodné trošku. Vidíte, tu. A mám aj horné. No. Dominika Kalašová. Dominika Mirgová, speváčka. Veľmi pekný styling máte. Mickey Mouse. Mickey Mouse, Mickey Mouse. Chcel som sa opýtať, že kedy otvorí oči Mickey Mouse. To schválne. Zatiaľ spí. Zatiaľ spí, ale sa počuť. Nech spí. Nech spí. My tu občas máme teda spevákov a speváčky, ktoré si prešli tou súťažou. Superstar, ale ja mám taký pocit, že vy ste z toho ročníka taká jediná, ktoré to vydržalo a ktorá sa úspešne... Z nášho tretieho ročníka to vyzerá tak, že hej, Vierka to... Berkiová vyhrala vtedy, ale... ona odišla do Írska. A osed nikto nevidel. No tak jediná, no. Áno, no ja som našiel tie mená, že teda, no, ale nie. Bože, naozaj. To bolo strašne dávno. To bolo hrozne dávno, koľko máš? 27 ročník to bol. Čo ty mi zráte, koľko ty máš? Ja mám 24. Roku? 24, no. Matika mi nejde. No, nie, nie. No a dieťa je, čo to je? To je no, dcera sme hovorili. Chlapec. Chlapec. Peťko. Krásne meno. Peťko, dneska tu hovoríme o menách, no. Ale že sa vytrácajú tie tradičné mená. Hej. No to sa mi páči, takéto meno. Aj môj muž sa tak volá, takže sme... Aj muž je Peťko? Sympatické. Pekné. No. Že... Aj môj syn je Peťko. No. Aj môj starý otec bol Peťko. Aj jeho otec je Peťo. No čo vám poviem? No my sme ako rodina. No. No. Traja. A teda, koľko má Peťko? 10 mesiacov. 10 mesiacov má Peťko. No a manžel čo robí? Manžel je futbalista. Futbalista. Ale pracuje v jednej firme v Trnave. Ešte popri tom aj pracuje. Hej, no musí, áno. Keďže ja som teraz tak na materskej trošku. No ale pomáha doma. Samozrejme. Áno, a vy ste ako dlho spolu? Ako dlho sa poznáte? Lebo tu náže od ktorej triedy? 15 rokov 15 si hovoril. Rokov. A my 15... sa poznáme 12. 12? Mhm. No ale on nič s ňou ako to. Lebo oni sa len čakaj, poznali a... Dominika povedala, že sa poznajú. Ale že či si aj chodíte 12 rokov spolu? Nie, nie poznáme tiež... sa 12 rokov. A tiež len takto, že ste sa niekde videli? Mhm. To no, ste mali bol... koľko? 12 rokov som mala. 12 rokov. Teraz mám 24. No, dobre. Matika stále ešte... Nie, no 12. Mne vôbec ako... 12 rokov ste mali a ste sa stretli a čo? On býval oproti mne. V baraku. A my sme spolu chodili von ako party, ako chalani. Vlastne. Ja som chodila len s chalami von. Ja som proste bola taký typ, že ja skôr kamarátov. Mali sme radi také typy. Tak ja som si viacej rozumela s chalami. Hrali sme baseball a takéto jasné. Veci, čiže futbal. Ja som bola taký typ. No a on sa mi veľmi zapáčil. Ano. A mne sa páčil. Na tú dobu som bola 12 ročná.
Tak on ma nechcel vtedy ešte až tak veľmi, jak ja jeho. On bol starší? Či nie, on je o 2 mesiace starší odo mňa. No a on nechcel. No a čo potom? Tak boli sme večer vonku, tak sami. Aha. A to ozaj takúto príhodu mám povedať teraz tu? Ja neviem, čo idete povedať. Takže skúsme, keď tak po prípade sa zamyslíme na tým, kedy či to uverejníme. Kedy prešla iskra? Iskra, kedy prešla. Večer ste išli vonku, no a? Nie, ostali sme vonku my sami dvaja. Áno. Hej. A ja som si myslela, že tým, že budeme sami vonku a že sa tak zblížime, že možno sa dáme dokopy. Áno. Tak on sa ma vtedy opýtal, že či môže chytiť prsia. No. Ale veď to je milé. Ja som sa to niekoľkokrát spýtal, keď som mal 12 rokov. No jasné, takže sa spýtal, že či... No ale 12-ročná... A ja som akože fakt na tú dobu som mala veľký dekolt, dosť. Uh-huh. A vtedy si viacerí chalení chceli chytiť, len ja som tým, že... Ja som no chcela... tak bodaj by nie, no. Ja tým, že som veľmi chcela Peťa, tak samozrejme som si myslela, že keď... Dobre, som mu dovolila. Aha. Ale... Ježiši. Áno. On teda, aby sme to neukončili, uskutočnil ano. Svoju požiadavku, a alebo prosbu domov. Teda. No. A išiel domov? Krapún jeden. No, len to ešte neskončilo. To ešte neskončilo? A tak išli sme domov, no. Tak som to pochopila, OK, tak akože spolu chodíme. Chcete vodu? Ja sa musím napiť. Áno, ja veľmi potrebujem, no. Čiže, no. Dúfam, že sa to vystrihne, lebo... Nevystrihne, ale poďme ďalej, no. Toto je jedna z najzaujímavejších príhod v tejto relácii vôbec. On tu aj je, on ma zabije. Ale čo by? Mám pokračovať, nemusím. Jasné, no vieš, ukončíme to, no, že... No a vlastne vyšla som domov s tým, že akože teraz spolu chodíme. Áno. Na základe toho ste si to logicky mysleli. A na druhý deň som ho videla s druhou sa prechádzať. S druhou? No. No tak... A potom sa odsťahoval. Tak veselo to začalo a tak smutno to skončilo. No ale potom teda ubehol čas. Potom sme sa veľakrát akože stretli na kúpalisku, alebo tak u nás v Trnave, keď sme sa vždy zdravili. Mirgová z Volensky, čau. Čiže stále to tam bolo také asi, že si ma zapamätal podľa dekonta, ja neviem. Potom sme sa po dlhom, dlhom čase stretli na diskotéke. Áno. Vtedy som sa rozišla s chalanom a on sa rozišiel tiež s babou po dlhšom vzťahu a ja tiež. Áno. Vtedy, že čo tu robíš? Sme boli na takej akože dedinskej zábave, že zapijam rozchod, ty, že tiež. No. Tak sme sa potom tam ako trošku že dali dokopy a ďalej nebudem pokračovať. No tak ale odtedy ju to pekne ako pokračovalo. Hey, no. Chodili ste spolu a výsledok, aha, aký pekný. No. No. Nie? No a súčasnosť je teda, to sme hovorili, CDčko, turné sa chystali, vy máte nejakú tanečnú školu? Alebo to... Nemám tanečnú školu, ale alebo... u nás v Trnave má náš známy tanečnú školu. A vy tam učíte? A ja tam učím. A to je čo? To je taký street dance? Či ako hey, sa to volá? Je to také streetové, skôr väčšinou tie deti chcú hip-hop. Ja som chcela učiť muzikálový tanec. Uh-huh. Mňa strašne baví muzikál a tak a od začiatku som sa snažila ho tam tak pretlačiť, ale momentálne tie deti, oni tak viacej chcú ten hip-hop. Tak hip-hop. Som sa tak viacej zamerala na to, že už asi 6-7 rokov tam učím a už asi posledné 3 roky som iba choreograf. Čiže oni už tak dospeli, tak vyrástli za tie roky, aha, že oni si už v podstate stavajú chorišky sami a ja len na to dohliadam a mám to tak pod palcom. Mám vyše už 80 detí tam od maličkých až po veľkých, čiže ja už som 80-krát rodila asi. Už ich berem ako svojich, čiže... Dobre, a ten štýl je teda hip-hop? Áno, áno, viac je to zamerané na ten. A keby si taký kúsok nejaký alebo niečo? Čo, chcete nejaký hip-hop tu? Keď už o tom hovoríme, hip-hop. Ty vieš tancovať? Hip-hop. Jasné. Chcel by si sa naučiť, nie? Pozeráme. Chcel by som to vidieť. Á, chcel by som to vidieť. Aj naučiť by si sa to mal. Nás naučí, idem aj ja, poď. No tak... Dobre, ale naučite ale... nás. Nejaký základ. Ja naučím, len mám zlú obuv. Tak sa vyzujte. My máme zlé nohy, to je úplne za jedno.
Tak nejaký taký základný prvok a chalani, vy nám potom dáte nejaký taký rytmus len. Zatiaľ nie. Dobre, čiže... Čo je taký základný, že prídem základný ako je... k hiphoperom a že počúvajú hudbu a... Ak príde nejaký hiphoper povedal do klubu, tak proste príde len tak s vrchom, áno? Ja ako neviem, no, vrchom. Hej, tak, jasné, vo voľnej ruky. Čo sa pozeraj, skúšaj si, no. To je taká lamba, tak? Ideme do klubu, nejak hiphoperi. No. To je akože vrchom, áno, tak. Tak? Toto dobre? Je troška ako ome zoo, ale nevadí, no tak. Dobre. Potom môžu byť napríklad vlnky. Vlnky? No toto si dáme. Nazývame. Ale tak to je... Jau! Poď vlnka, poďme doprava. 3, 4... Áno, presne tak, aj lúskanie môže byť. To je fajn. Poďte s nami. Dobre. No potom je ďalší. Môžeme nejaký babský? Tento sa vám bude hodiť napríklad. No, mne, prečo mne by sa hodil babský? Hej, takýto. Ale u chalanov to vyzerá celkom dobre. Dobre, ďalej. Môžeme pridať do priestoru niečo? Do priestoru poďme, jasné. U mňa, akože u mojich detí to nazývam, že naberačka. Naberačka. No, takže... poďme naberačku. 3, 4. Dobre. No, takže máme ešte jeden a potom si dáme celú zostavu. Ježiši. No. Ten je úplne jednoduchý. No. Vzniklo to ešte veľmi, veľmi dávno v Amerike, keď došli do klubu, napríklad černošky, alebo tak, že ste ženy. A nechceli tancovať s nejakým chlapom, tak robili, choď preč. Nechcem ťa. To máme ľahké. Čau. A. Nechcem ťa. Dobre, takže ideme na to teraz, poď. Prichádzam. A sexy lady. Lady. Hlava. Vonka. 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 A posledné. Choď preč. Ideme. Choď preč. Jo. Ste šikovní, veľmi. Dominika Mirgová!